Ak si raz žena a Boh ťa stvoril ako žena, tak si žena. Nešpekuluj. Na tie toalety pre mužov samozrejme môžu chodiť aj ženy, ktoré si o sebe myslia, že sú muži. Na tie toalety pre ženy rovnako môžu chodiť aj chlapi. Ak si muž, nešpekuluj, že si muž. To je jasný znak toho, že to je len proste zmetené dieťa, ktoré ešte nevyrastlo z puberty a proste je to naozaj prípad na psychológa, možno tam bude nejaká detská trauma, možno tam bude niečo, nejaký vonkajší vplyv. Prepáčte, museli sme takto na úvod. V priestore totiž poletuje toľko hoaxov, dezinformácií a mýtov o rode a transrodovosti, že človek niekedy nevie komu a čomu veriť. Chápem to. Ja osobne sa spolieham na vedu založenú na dôkazoch. Najmä na dôkazoch z veľkých výskumov, dôkazoch, ktoré sú potvrdzované opakovane a dôkazoch, za ktorými nestojí náboženstvo a jeho dogmy. Je úplne v poriadku priznať, že na určité otázky v súvislosti s trans tematikou ešte jednoznačné odpovede celkom nepoznáme a aj to, že existujú ľudia, ktorým boj so svojou identitou vážne narušil život. Rozprávajme sa však o transrodových ľuďoch na základe aktuálneho poznania, nie mýtov, ktoré sú tvorené strachom, cielenou manipuláciou a často aj obyčajnou neznalosťou. Počúvate podcast denníka SME Transfer o živote transrodových ľudí na Slovensku. Ja som Michaela Žureková a toto je predposledná epizóda tejto série. Chcela som ju zamerať na najčastejšie mýty, dezinformácie a ich vysvetlenie, respektíve vyvrátenie. Budeme hovoriť o ženách s penismi v dámskych šatniach, o tom, či sa treba báť nárastu transrodovosti u detí a mládeže, o transrodových ľuďoch v športe a aj o detranzíciách. A začnime práve nimi. Detranzície sa používajú hlavne na strašenie. Ale ak by sme sa mali pozrieť na to, čo to vlastne je, je to prerušenie procesu alebo návrat vlastne k tomu pôvodnému prisúdenému pohlaviu. Ak sa pozrieme do literatúry, tak ten reálny výskyt detranzícií je, ale nie je veľmi vysoký. Zhruba od 1 do 3 %. Takto detranzície približuje Barbora Vašečková, psychiatrička a odborníčka, ktorá sa roky venuje transrodovým ľuďom. Väčšina spoločnosti si pri detranzícii obvykle predstavuje človeka, ktorý prešiel všemožnými operáciami a hormonálnou terapiou. A potom sa jedného dňa rozhodne, že toto všetko už nechce. Začne to ľutovať a chce sa vrátiť do bodu, v ktorom bol úplne na začiatku. Lenže takto detranzícia nevyzerá, respektíve iba vo veľmi malom počte prípadov. Výskumy ukazujú, že väčšina detranzičných krokov sa deje ešte v počiatočných štádiách tranzície. Obzvlášť pred rôznymi zákrokmi, teda v čase, keď ľudia ešte iba skúmajú, aké sú ich možnosti. Môže ísť napríklad o človeka, ktorý nejaký čas skúšal používať ženské zámená, meno či oblečenie a potom sa vrátil k tomu pôvodnému. Alebo osoba začala užívať hormóny a potom ich vysadila. Takéto niečo sa stalo aj 22-ročnému Lukasovi Límu. Dnes o sebe hovorí ako o nebinárnom človeku, pretože k tomuto uvedomeniu postupne dospel, no roky sa označoval za transrodového muža. Stále používa aj mužské zámená. Aká je jeho skúsenosť s detranzíciou? Najväčšiu skúsenosť s myšlienkami na detranzíciu som mal práve keď som dobrovoľničil rok v Škótsku. To bolo vlastne roky 2020-2021 počas korony a ja som vlastne robil pre jednu LGBTI športovú organizáciu. Samozrejme boli lockdowny veci, čiže ja som bol aj v novej krajine, čo znamenalo, že nemal som tam ešte vybudované žiadne siete, žiadne akoby sociálne skupiny a keďže som bol izolovaný a keďže som vlastne sa veľa nestretával s ďalšími trans ľuďmi, tak som veľa času trávil na internete a v tom čase som vlastne začal pozerať nejaké videá ohľadom nejakej knihy, tuším od Abigail Schreier, Irreversible Damage, ktorá je vlastne strašne transfobná kniha, ktorá hovorí o tom, že vlastne transrodovosť je iba trend, ktorý nám má zobrať naše céry a spraviť z nich chlapov a neviem čo. Tieto myšlienky Lukasovi vírili hlavou, ale neboli tým jediným. Do toho všetkého vlastne som mal viacero skúseností, kde ma vlastne vonku misgenderovali, čiže ma ľudia vnímali ako ženu. A ja som v istom bode proste kvôli všetkým týmto faktorom si začal hovoriť, že veď
Pane Bože, nikto ma nevidí ako muža, čo som to spravil. Teraz proste už nikdy nebudem normálny a musím s tým niečo spraviť. A začal som veľmi aktívne uvažovať nad detranzíciou a veľmi dlho som mal pocit, že v podstate ak chcem mať dobrý život, ak chcem mať život vlastne, tak nemôžem byť trans. Bolo to dosť náročné obdobie, ale našťastie som potom, keď som došiel na Slovensko a znova som vlastne som sa prestal izolovať a znova som sa začal baviť s ľuďmi, tak som mal možnosť znova sa nájsť nejako a prestať si mysliť takéto veci. Výskumy, ale aj výpovede transrodových ľudí poväčšine ukazujú, že za detranzíciami stoja najmä vonkajšie tlaky. Medzi ďalšie dôvody patria napríklad obavy o zdravie, financie či stratu práce, prípadne uvedomenie, že za rodovou dysfóriou, teda pocitom nesúladu medzi pohlavím a rodovou identitou, bola iná príčina ako transrodovosť. Treba povedať, že kvalitných vedeckých štúdií na túto tému nie je veľa. Veľká metaanalýza spred 2 rokov, ktorá sa pozrela na 27 už publikovaných štúdií, však ukázala, že počty transrodových ľudí, ktorí by ľutovali chirurgické zákroky v rámci tranzície, sú extrémne nízke. Na tých úplne prvých príčinách sú sociálne neprijatie okolím, psychologické faktory, tlak okolia a podobne. Čiže tá nespokojnosť, a samozrejme môže sa vyskytnúť aj nespokojnosť. Táto ale vyplýva z nesprávnej diagnostiky alebo z niečoho, čo sa udialo. Preto je dôraz na to, aby sme predchádzali detranzíciám. Dôrazná diagnostika, teda dôsledná informovanie pacienta, ale aj zlepšenie spoločenského nastavenia. Pretože ak je väčšina dôvodov detranzícií vychádzajúca z neprijatia, stigmatizácie spoločnosťou, tak jediná cesta, ako im zabraniť, bude prijať transrodových ľudí a umožniť im žiť tak, ako by si predstavovali. Lukas s lekárkou ohľadom príčin súhlasí. Je ťažké byť trans a často pre ľudí je jednoduchšie to zaprieť a povedať si proste nebudem riešiť moju identitu alebo idem naspäť, ako riešiť transfóbiu. A je to veľmi smutné a toto je akoby tá časť detranzície, ktorá pre mňa je veľmi taká bolestivá, že keby žijeme v akceptujúcej spoločnosti, veľká časť akoby detranzície by tu nebola. A zároveň tá detranzícia, ktorá by tu sa diala, alebo podľa mňa detranzícia je niečo, čo sa proste deje, by bola oveľa viac o tom, že sa ľudia skutočne nachádzajú. Nachádzajú kto, kým ja skutočne som a neboja sa experimentovať a proste, že by detranzícia v podstate prestala byť takým strašiakom, že toto sa vám stane, toto sa stane vašim deťom, ale skôr by to bolo o tom nachádzaní samého seba. Na rozdiel od psychiatričky má však Lukas trochu iný pohľad v súvislosti s diagnostikou. Robí sa z toho taký obrovský strašiak, že Ježiš Maria, proste tu sú ľudia, ktorí sú zle diagnostikovaní a musíme ešte prísnejšie spraviť tieto podmienky, aby sa to nestávalo. A v nejakom bode sa nikto nespýta, že OK, ale je detranzícia fakt tak hrozná, strašná, neviem čo. Opäť ja by som povedal, že tá detranzícia, ktorá vychádza z tých externých podmienok a hlavne z tej transfóbie, je to strašná vec. Zároveň by som povedal, že detranzícia, ktorá je čisto o tom, že ja zistím, že niečo tu neklape. A že som, nie len, že som spravil chybu, často sa o tom hovorí, že sme spravili chybu, ale skôr o tom, že niečo sa vo mne zmenilo, niečo je teraz inak. Tak takýto typ detranzície, ja si myslím, že je úplne v poriadku. Ja v tom absolútne nevnímam hrozbu, ja to vnímam ako sme ľudia a veci sa menia. A je to úplne v poriadku. A myslím si, že práve čím viacej destigmatizujeme detranzíciu, tým viacej sa dostaneme do toho, že vlastne prečo my by sme sa tu mali teraz handrkovať, že Ježiš, proste trans versus detrans, keď my chceme to isté. My chceme, aby naša identita bola akceptovaná. My chceme nájsť samých seba.
Určite nemienime bagatelizovať prípady, keď osoba prejde aj chirurgickými zákrokmi a tie neskôr oľutuje. Rozhodne nejde o ľahkú či želanú situáciu. Ešte raz však pripomeniem, že väčšina detranzícií sa deje v oveľa skoršom štádiu, ešte pred operačnou zmenou tela. Lukas sám si pred časom prešiel aj niečím, čo by iní ľudia mohli za detranzíciu považovať. On je však presvedčený, že to, či niekto prechádza detranzičným procesom, môže povedať len on sám alebo sama. Ja napríklad som bol na testosteróne, na hormonálnej terapii asi 3 roky. Pred niekoľkými mesiacmi som vlastne prestal. A tu sa dostávame aj do tej otázky, že čo je vlastne tá detranzícia, lebo toto napríklad pre mňa osobne nie je detranzícia. Tranzícia je komplikovaná vec, tranzícia je veľmi osobná vec, pre každého vyzerá úplne inak. Pre mňa toto je súčasť mojej tranzície, súčasť nejakého ďalšieho kroku v mojom živote a nevnímam to ako detranzíciu. Ja vlastne som vysadil hormóny hlavne kvôli zdravotným dôvodom, boli tam aj nejaké iné osobné dôvody, vypadávanie vlasov, takéto. Ale momentálne aj rozmýšľam, že či by som znova nezačal brať hormóny znovu. Práve kvôli tomu, že pociťujem teda nejakú dysfóriu a pociťujem, že tie hormóny mi fakt pomáhali v tom aj samého seba vnímať viac maskulínejšie. A teraz mám s tým trošku viac problém, ale hovorím si tak, že je to hlavne o tej spoločnosti v podstate pre mňa aj teraz. Že aj tá dysforia, ktorú cítim, necítim ju, keď som s kamarátmi, necítim ju, keď som s ľuďmi, ktorí ma akceptujú, cítim ju vonku na ulici, cítim ju, keď som s neznámymi ľuďmi. A mám pocit, že veľmi veľa z týchto vecí sú veľmi externé a veľmi o tom, v akých kruhoch sa pohybujeme a v akej spoločnosti vlastne žijeme. Detranzície sa často používajú ako argument, prečo by trans ľudia nemali podstupovať tranzíciu. Vidno tiež, že takéto naratívy aj v zahraničí pomáhajú presadzovať antitrans legislatívu. Bývalý premiér Igor Matovič napríklad začiatkom tohto roka vytiahol prípad americkej antitrans aktivistky Chloe Coleovej. My name is Chloe Cole and I am a 17-year-old detransitioner from the Central Valley. I was medically transitioned from ages 13 to 16. My parents took me to a therapist who affirmed my male identity, and the therapist did not care about causality or encourage me to learn to be comfortable with my body. Tá ako názročná začala prechádzať tranzíciou, predpísali jej hormonálne blokátory, aby sa u nej zastavila puberta a nechala si odstrániť prsníky. Neskôr si uvedomila, že to nie je to, čo chcela. Stala sa tvárou kampane proti tranzíciám u mládeže. Toto všetko je fakt. A fakt je aj ten, že Chloe je na autistickom spektre, v 8. ročníku zažila sexuálny útok, v detstve ju šikanovali prevízor a nadobudla nepríjemný pocit zo svojho ženského tela. Tieto informácie sama zverejnila a toto všetko mohlo stáť za tým, prečo chcela radšej fungovať v mužskom rode. Pomohla by dôkladnejšia diagnostika a opatrnejší prístup? Zrejme áno. Rolu však vždy hrá viacero faktorov. Napríklad aj strach lekárov, že ak by mladému človeku neumožnili želanú zmenu, mohol by upadnúť do depresií či samovražedných myšlienok. Pretože aj to sa deje. He brushed off my parents' concerns about the efficacy of hormones, puberty blockers and surgeries. My parents were given the threat of suicide as a reason to move me forward in my transition. Takže ešte raz. Ľudia, ktorí prejdú detranzíciou, existujú. Majú na to rôzne dôvody. No problémom je, ak sa tieto anekdotálne prípady používajú ako argument proti všetkým. Predstavme si to na príklade antibiotík. Existuje malé percento ľudí, ktorí majú alergiu na penicilín. Je podobné množstvu tých, ktorí podstupujú detranzície. Títo ľudia by po užití penicilínu mohli dokonca zomrieť. Znamená to však, že ho treba úplne zakázať pre všetkých, vrátane tých, ktorým by mohol zachrániť život? Keď v médiách počujeme o prípadoch detranzície, o tom, ako sa mladý človek súdi, väčšinou o tom počujeme preto, že je to odjedinelý prípad. Nezodpovedá to tej väčšinovej skúsenosti a väčšinou nemáme ani dostatok informácií, aby sme posúdili, čo sa stalo, či sa stala chyba. A mohla sa stať aj chyba na strane lekárov, mohla sa stať chyba na strane zdravotníckeho zariadenia, mohla sa stať chyba na strane systému, ale aj samotných rodičov alebo ďalších. Čiže to hodnotenie, také skrátkovité, nás asi neposunie nikde ďalej.
A opäť, vždy si treba uvedomiť, to, že počujeme o takýchto veciach, znamená, že sú extrémne zriedkavé. Nadviažme na detranzície práve témou, ktorá sa s nimi často prepája. V posledných rokoch sa upozorňuje na to, že stúpa počet mládeže, ktorá sa identifikuje ako trans. Je celkom normálne, že mladý človek môže mať pochybnosti o svojom ja. No naozaj platí, že je trans detí viac ako kedysi, lebo sú im vymývané mozgy gender ideológiou. Zabúdame na to, že transrodoví ľudia v rôznom veku tu boli vždy. No nevždy mali jazyk a vedomosti na to, aby svoj stav vedeli pomenovať a vyhľadať podporu. Postavme však celú vec ešte inak. Viete, ako rozpoznáte manipuláciu od vecnej vedeckej informácie? Manipulácia bude stavať na emóciách a morálnej panike. Povie vám napríklad, že za posledné roky extrémne vzrástol počet transrodových detí. My však nevieme s istotou, či ich je naozaj viac než kedysi, alebo sa ich iba k transrodovosti viac hlási. To sú dve rozdielne veci. Neemotívna a vecná správa vám povie, že vzrástol počet lekárskych odporúčaní na vyšetrenie, ktoré by skúmalo, či je dané dieťa transrodové. Takýto nárast naozaj je, napríklad vo Veľkej Británii. Ale je to trochu nudná informácia však. Manipulácia vás preto radšej upozorní na niekoľko tisíc percentný nárast mladých a detí, ktoré sú na čakačke lekárskych vyšetrení na, v úvodzovkách, gender klinike. Už vám však nedodá kontext danej krajiny. Napríklad, že dôvodom sú v nej dlhoročné čakacie lehoty pre nedostatok odborníkov a rušenie kliník, kde by takáto pomoc bola k dispozícii. Mladý človek, ktorý má pochybnosti o svojej rodovej identite, a keď sa rozprávam aj s kolegami z detských psychiatrií, naozaj ten nárast oni pociťujú, nemá za kým ísť. Sú oblasti na Slovensku, kde naozaj detský psychiater nie je psychológ a nemajú sa vlastne s kým o tom poradiť. Čiže určite treba zlepšiť dostupnosť zdravotnej starostlivosti, určite treba zlepšiť diagnostiku, určite treba zlepšiť podporné rôzne psychoterapeutické skupiny, či už individuálne, alebo teda skupinové. Keď sa rozprávam s kolegami z Čiech, tak majú psychoterapeutické skupiny pre deti odčlenené podľa veku, podľa typu problematiky, podľa komorbidity. U nás môžeme o tom len snívať. Čiže ak by sa nám len toto podarilo, tak je to istá nádej, že aj to dieťa v istej fáze dostane to, čo potrebuje. Skrátka si to povedzme tak, ako to je. Transrodové deti a mládež existujú. A Johan Čierny, ktorého príbeh ste počuli v 5. epizóde tohto podcastu, vyhľadal pred niekoľkými rokmi ako tínedžer pomoc práve u našich západných susedov. Chcel postupne prejsť na hormonálnu terapiu a začať svoju tranzíciu, čo by na Slovensku nebolo možné, keďže mu ešte nejaký ten rok do 18-ky chýbal. Prevažne svoju tranzíciu som riešil v Česku, no za začiatku vlastne na Slovensku, ale došli sme do bodu, kedy sme vedeli, že už proste sa tu nedá vlastne nič viac dosiahnuť, čož bolo vlastne, že som len dostal na papieri diagnózu a týmto haslo, čož mi vôbec nepomohlo, to je proste nejaká pečiatka s tým, ako keby nemôžem nič ďalej nejak operovať. Dáta o tom, koľko je takýchto adolescentov a detí na Slovensku, nemáme. Pozrieme sa teda opäť do USA, ale nezabudnime, že ide o úplne iný geopolitický a medicínsky kontext. Tamojší národný prieskum naozaj zachytil v uplynulých rokoch rastúcu krivku mládeže, ktorá sa identifikuje ako transrodová alebo rodovo nekonformná. To sú ľudia, ktorí sa vymykajú typicky mužsko-ženským škatuľkám. Nejde však o žiadne extrémne čísla. Stále hovoríme o približne 1,4% osôb vo veku 13 až 17 rokov. Mimochodom, tento rok vyšla aj štúdia, ktorá hovorí, že v niektorých amerických štátoch sa strojnásobil počet detí s autizmom. Nezachytila som okolo toho žiadnu morálnu paniku, ale prinajmenšom tu vidno určitú analógiu. Prečo sa tieto javy štatisticky navyšujú u mladých ľudí v posledných rokoch? Je tu snáď aj nejaká autistická agenda? Keď sa vrátime k rodovej dysfórii u detí a mládeže, dostaneme sa k podstatne banálnejším vysvetleniam, než je nátlaková gender ideológia.
Zahraničné výskumy a odborné články, ktorých som mnoho prehľadala, ukazujú, že trans deti majú napríklad väčšiu ochotu sa so svojim prežívaním zdôveriť. Je to aj preto, že sa zvyšuje ochota rodičov svoje deti podporovať a nezatracovať. Ja si myslím, že je to zásadná vec, veľmi zásadná v tom procese tranzície, keď sú tí rodičia podporujúci, pretože minimálne vtedy, keď ja som to riešil, tak tí doktori boli o dosť ochotnejší tie kroky vlastne nejak ako keby posúvať tú tranzíciu, pretože som mal tú podporu rodičov, pretože tí rodičia ako keby ich brali za tú nejakú autoritu, ktorá akože vie, že to tak asi dlhodobo mám a tak ďalej. Takže sa na to ako keby môžu spoľahnúť. Hovorí dnes 20-ročný Johan. Bez tejto podpory to podľa neho majú transrodoví tínedžeri ťažšie. Do tých 18 tým pádom, keď nemajú podporu toho rodiča, naozaj je ťažké niečo dosiahnuť a prejdú si proste veľmi dlhým obdobím neautentickosti, pocitu ako veľkej depresie a stresu, každodenného stresu, lebo človek sa každý deň musí tak pretvárovať v tej rodine, snažiť sa vlastne s nimi nejako kooperovať, aj keď vidí, že teda vôbec nerešpektujú to, čo by ten človek potreboval. A už iba na ulici je to také dostávať trebárs zvláštne pohľady alebo zvláštne komentáre, alebo vlastne sa snažíte nejak ako keby tú svoju identitu performovať, ako keby dávať ju najavo nejakým spôsobom obliekania alebo nejakou rečou tela, ale vlastne väčšina ľudí to vníma ako niečo zvláštne a častokrát sa z toho proste si robia, si to uťahujú alebo sú schopní proste nejakého násilia. Ďalším z dôvodov, prečo počujeme o viac transrodových deťoch, je aj ten, že sa v priebehu rokov celkovo zmenil prístup k zdravotnej starostlivosti o trans ľudí. Čísla sa začali v mladšej vekovej kategórii navyšovať aj potom, ako bolo jasné, že v najnovšej medzinárodnej klasifikácii chorôb už transrodovosť nebude spadať medzi poruchy. Medicínske, klinické, ale aj sociálne a právne prostredie sú skrátka iné, než boli pred rokmi. Transrodoví ľudia vrátane mládeže sú dnes aj vďaka pokrytiu v médiách, podporným organizáciám a najmä sociálnym sieťam oveľa menej izolovaných vo svojom rodovom prežívaní. Kde inde mohli takéto osoby vidieť verejne a aktívne, keď neexistoval Instagram či TikTok? Ako mohli zistiť, že to, čo sa im deje, má aj pomenovanie a nie sú v tom sami? Quinetta Kett McLemore, nebinárny sociálny psychológ, na túto tému napísal výbornú vysvetľujúcu analýzu s názvom Disarming Transphobia, teda odzbrojenie transfóbie, na stránke aeon.co. Odporúčam vám prečítať si ju. Pochopíte, že nárast, o ktorom tu hovoríme, v skutočnosti vôbec nie je prekvapivý, ale úplne očakávaný. Na Slovensku však transrodových ľudí pod 18 rokov stále ignorujeme. A toto hovorí lekárka Vašečková. Tranzície detí alebo intervencie nezvratné u detí sú vnímané ako problematicky. Zrejme všade. U nás liečba pre deti nie je dostupná. Čiže netýka sa našej krajiny. Zároveň chcem povedať, že nemám osobné skúsenosti s liečbou detí, venujem sa dospelej populácii, ale keď som sa rozprávala s kolegami z centier v západnej Európe alebo z Belgicka alebo z Talianska, ktorí vlastne vedú takéto centra, majú pomerne dobré skúsenosti. To, čo hovoria, je veľmi dôsledná diagnostika, nie je čas na nejaké urýchlenie celého procesu a skúsený tým, pretože tá diagnostika u detí je zrejme komplikovanejšia. Vyvíja sa, dozrieva rodová identita, dozrieva celá sexualita, čiže treba sa na to pozerať z takého pohľadu trošku opatrnejšieho. Čiže liečba detí bude vždy opatrnejšia, bude vždy konzervatívnejšia a si myslím, že je to v poriadku. K tejto téme už len pár posledných viet. Ultrakonzervatívne kruhy často skloňujú londýnsku Tavistock kliniku, ktorá sa ako jediná starala o transrodovú mládež a ktorú Briti minulý rok nariadili zatvoriť.
Now, the Tavistock Gender Clinic will be closed down after a review found it was not safe for children. Tvrdí sa, že je kontroverzná a že ju žaluje asi 1000 rodín za nesprávnu zdravotnú starostlivosť ich detí s rodovou dysfóriou. Táto správa preletela britskými médiami minulé leto a prevzali ju aj tie naše. Akurát, že nie je pravdivá. Nenašla som žiadne zdroje, ktoré by potvrdzovali, že takáto hromadná žaloba prebieha. Originálny text denníka The Times uvádzal iba čistý odhad a očakávania právnikov, že by sa toľko rodín mohlo k žalobe pripojiť. Naopak, to, čo určite prebehlo, bola výzva niekoľkých ľudí a transaktivistov najvyššiemu súdu, aby označil extrémne dlhé aj niekoľkoročné čakacie lehoty na vyšetrenie za nezákonné. Toto čakanie spôsobilo mnohým trans ľuďom depresie, úzkosti, a niektorí sa pokúsili aj o samovraždy, o čom informovali britské médiá. A čo sa týka zatvárania Tavistock kliniky, má sa udiať tento rok. Nezávislé hodnotenia ukázali potrebu jej transformácie. Ako jediná takto zameraná klinika v krajine nestíhala, vytvárala tlak na zdravotný personál a nedostatočne viedla záznamy o klientoch a ich liečbe, čo mohlo viesť k rôznym chybám v diagnostike. Namiesto toho sa pomoc transmládeži decentralizuje. Vzniknúť má viacero menších regionálnych služieb, aby bola dostupnejšia. Skúste si predstaviť, že ste na dámskej toalete a vojde tam bradatý, chlpatý, veľký chlap. Bojíte sa transrodových žien na dámskych toaletách? V šatniach? Alebo v sprchách niekde na plavárni? Vo februári tohto roka KDH vyzvalo vtedajšieho ministra zdravotníctva Vladimíra Lengvarského, aby nepodpísal odborné usmernenie, o ktorom sme si hovorili v druhej epizóde tohto podcastu. Týkalo sa prepisu rodu v dokladoch pre transrodových ľudí bez podmienky kastrácie či sterilizácie. Hnutie kresťanských demokratov vyjadrilo obavu najmä o to, že by cizrodové ženy, teda ženy z majority, zrazu stáli pred úplne novými chúlostivými situáciami, napríklad v ubytovaní, v sociálnych zariadeniach či šatniach na športoviskách. Aby sme to nenaťahovali, trans ženy už tam sú. A ani o tom neviete. Pretože väčšina slušných ľudí sa na takýchto miestach zatvára a zamyká, aby mali súkromie. Takže ešte raz. Bojíte sa transrodových žien na dámskych toaletách, v šatniach alebo v sprchách na plavárni? Nie. V skutočnosti sa bojíte mužov, agresorov, predátorov. Lukas Lee tému výborne vysvetľuje. Dobre, zoberme napríklad ten argument o tých znásilňovaniach v šatniach. Môžeme si zobrať štatistiky, že proste jednak znásilňovanie sa najčastejšie deje od ľudí, ktorých poznáš a nie v takýchto toto, ale môžeme úplne ignorovať takéto štatistiky, lebo jednoduchý fakt nášho bytia je, že dvere na kabínkach nemajú nejaký systém, ktorý ti pozrie chromozómy a podľa toho ťa tam pustí. Ak nejaký predátor chce vojsť na ženské toalety, on sa nemusí tváriť, že je žena. Niektorí ľudia sa boja, že vďaka príliš slobodne nastaveným zákonom by sa hociaký predátor mohol vyhlásiť za ženu a chodil by napádať iné ženy na spomínané miesta. Lukas hovorí o príklade amerického pravicového komentátora, publicistu a podcastera. My name is Matt Walsh and I've written a book called Johnny the Walrus. This book is about identity and imagination. Videl som napríklad Matt Walsh mal taký svoj stand, kde vlastne išiel v šatách a neviem čo, proste do fitnesska a snažil sa dostať do ženských šatní a snažil sa ukázať, že pozrite, toto sa bude diať, ale ku takýmto veciam, proste predátori sú predátori a nemusia si obliekať šaty. A ďalšia veľmi dôležitá vec je, že tento predpoklad, tento hoax krásne ukazuje to, ako si ľudia neuvedomujú, čo vlastne transrodovosť je. Pretože transrodovosť nie je, že nejaký Matt Walsh príde proste do fitnesska a je, že ja som žena, idem k ženám a potom si dojde domov, dá si dole šaty a všetci ho poznajú ako Matta Walsha a povedia mu, že super chlape proste, dal si tým liberálom. Nie, transrodovosť je, že ty musíš všetkým okolo konštantne sa vysvetľovať, seriózne byť, že áno, ja som, kto som, toto sa deje. Ako to vôbec nie je jednoduchá záležitosť, to vôbec nie je len tak. Je to komplexný proces, je to
vôbec sa akože autovať, vôbec sa prezentovať aj tak, ako sa chceme. S násilím v súvislosti s transrodovými ľuďmi je to v skutočnosti inak, než si väčšina predstavuje. Práve že štatistiky ukazujú, že transrodoví ľudia sú oveľa viacej náchylní na to byť obetiami takýchto činov. Samozrejme, že existujú aj transrodoví ľudia, ktorí sú predátori, ale to je v úplne každej jednej skupine ľudí. My nie sme nejako viacej náchylní na to byť predátori, práve že viacej sa nám dejú tieto činy, že proste viacej sme obetiami. Podľa rôznych zahraničných výskumov sú transrodoví ľudia niekoľkonásobne častejšie obeťami násilných trestných činov než cisrodoví ľudia z väčšiny. A ešte malá pikoška. Obavy z prítomnosti transrodových žien na dámskych toaletách vôbec nie sú novou témou. Objavili sa už v komikse v roku 1995, ktorý vytvorila Alison Bechdel. Krátkovlasá, maskulínne pôsobiaca lesba Mo v ňom odmieta ísť na vecko, na ktoré práve vošla jej transrodová kamarátka Jillian. Ako to napokon dopadne? Jillian si na veckách nikto nevšíma, všetci vidia ženu. Za to Mo dostane výčitku od inej návštevníčky, že si so svojím mužským výzorom pomýlila toalety. Ktoré sú podľa teba najväčšie mýty o transrodových ľuďoch? Tie najväčšie mýty sú to strašenie. Že tak strašne sa straší transrodovosťou a koľko nás je a oni sú všade a neviem čo. Že veľmi jednoducho sa zabudne, že my sme proste ľudia. Ako ja tu nie som nejaký, neviem kto bere, neviem aké peniaze za to, aby som povedal, že som muž. Ja som proste... som obyčajný človek, platiteľ daní a tento štát a veci, čo sa v ňom dejú, ma afektujú úplne rovnako ako každého iného človeka a zároveň na to mám ešte moje osobné bytné problémy ako transrodového človeka. A proste my nie sme nejaká skupina, nejaká štatistika, nejaké číselka, nejaké temné postavy v pozadí, alebo neviem čo. My sme proste vaši susedia, sme vaši kolegovia, sme všade. A väčšinou máme veľmi podobné problémy ako vy s tou nadstavbou, že teda my aj tie teda základné práva vlastne tu vôbec nemáme. Prešli sme si niekoľko najvypuklejších mýtov či dezinformácií o transľuďoch. Sú aj iné témy, o ktorých sa vášnivo diskutuje a ktoré sme nechceli opomenúť, hoci veda na ne zatiaľ jednoznačné odpovede nedáva. Je možné, že ju politici skôr či neskôr začnú vyťahovať aj na Slovensku. Na chvíľu sa preto v závere tejto epizódy pristavme aspoň pri transrodových ľuďoch a športe. Lukáš Závadský, ktorého ste mohli počuť aj v druhej epizóde nášho podcastu, dosiahol v mladosti viacero úspechov v karate. Ešte predtým, než podstúpil tranzíciu, zvíťazil na majstrovstvách sveta a niekoľko rokov patril aj do reprezentácie Slovenska. Neskôr pokračoval ako rozhodca a tréner. Svoju tranzíciu začal riešiť až po 20-ke. V tom období, keď som začal svoju identitu riešiť, tak som chodil na crossfit. A myslím, že som ešte mal tak troška chuť sa vrátiť ku karate, lebo som tam nikdy nezískal čierny opasok a to bol taký cieľ, ktorý som chcel dosiahnuť. Ale tam som videl, že by to mohol byť problém na tom karate, že sú tam aj ľudia, ktorí sa na tieto veci pozerajú inak ako ja a nečakal som od nich nejaké pochopenie. Takže som sa rozhodol, že sa tam nevrátim, lebo som, aj keď som už začal riešiť tú identitu a dával som to najavo v spoločnosti, tak som sa stretol s nejakými nepríjemnými komentármi, takže som sa tam nevrátil. Ale naopak na crossfite sa mi sám tréner ozval, pýtal sa ma, že ako sa mám a kedy sa vrátim a kedy budem chodiť už pravidelne, lebo som tak raz chodil, raz nechodil. A na rovinu sa ma opýtal, že či potrebujem s niečím pomôcť a že nech sa s ním kľudne porozprávam a že do akej šatne by som chcel chodiť a že on mi pomôže so všetkým a že môže byť taký môj hlavný človek, ktorý o tom ako prvý vie a prevedie ma tým, že nemusím nikomu vysvetľovať, že prečo napíše na tabuľu meno Lukáš, ale
proste to urobí za mňa, alebo keby mal niekto nejaké otázky, tak on tam je so mnou. Hoci Lukáš športuje neprofesionálne, v crossfite by mal zatiaľ oproti cizrodovým mužom nevýhodu. Hovorí, že sa to možno zmení po niekoľkých rokoch na hormónoch a kontinuálnom tréningu. Téma transrodových mužov, ktorých tela z biologického hľadiska dozrievali ako ženské, zväčša problémom nebýva. Predpokladá sa, že by výhody nad cizrodovými mužmi mať nemali, skôr naopak. No keď sa do profesionálnych súťaží chcú zapájať transrodové ženy, teda také, ktorých natálne pohlavie je mužské, vzbudzujú kontroverzie. Minulý rok sa napríklad americkej transrodovej plavkyni Lee Thomasovej podarilo prekonať niekoľko ženských rekordov. She is the first transgender athlete to be crowned NCAA champion, but not without controversy, because critics say she has an unfair physical advantage over the other swimmers and should not have been allowed to compete. Pred ňou ešte v roku 2020 zase vzpieračka Laurel Hubbardová štartovala ako prvá transrodová atlétka na olympiáde. I am who I am. I'm not here to change the world. I just want to, you know, be me and just do what I do. Objavujú sa rôzne názory, že účasť transrodových ľudí v športe znamená koniec férových podmienok. Pre iných ide zase o vítaný znak inklúzie a rovnakého práva na šport pre všetkých. Problémom je, že vedecké výskumy zatiaľ nedávajú jednoznačnú a najmä jednoduchú odpoveď na to, či majú všetky transrodové ženy výraznejšiu výhodu pred cizrodovými ženami. Štúdií, ktoré by skúmali priamo elitných transrodových atletov a atletky, je minimum. Rovnako tak výskumov zameraných na transšportovkyne a športovcov, ktorí neprešli pubertou, lebo užívali blokátory. Navyše nemôžeme zovšeobecňovať. Inak na tom budú športovkyne v plávaní, inak v basketbale, atletike, spieraní či golfe. Každý šport by sme museli skúmať separátne, pretože pri každom treba inú stavbu tela aj iný tréning. Telo maratónskej bežkyne je iné ako telo vrhačky guľov a zatiaľ, čo transženy môžu mať určitú výhodu medzi basketbalistkami vzhľadom na výšku, nevýhodou môže byť táto výška pri gymnastike. Plošné zákazy transrodových športovkyň všade tak ani podľa odborníkov a odborníčok nedávajú zmysel. Myslím si, že športovať ako transrodový človek môže byť aj veľká nevýhoda a hlavne kvôli tomu, že ľudia sa na to pozerajú rôzne a veľakrát si myslia, že to chceme zneužívať. A hlavne, že transrodové ženy to chcú zneužívať. Pričom si myslím, že v športe je miesto pre každého a že nikto tam nejde kvôli tomu, že idem si zmeniť pohlavie, aby som vyhral. Nevidím v tom absolútne zmysel. Ja si myslím, že to nie je nikoho cieľom. Každý je tam preto, aby robil to, čo má rád. Niektoré športové organizácie a federácie si určujú pravidlá, na základe ktorých púšťajú transrodové ženy súťažiť. Väčšinou skúmajú hladiny testosterónu, ktoré musia byť pod určitou hranicou. Olympijské pravidlá napríklad určujú, že osoby, ktoré prešli tranzíciou z muža na ženu, musia ako ženy fungovať najmenej 4 roky a nesmú svoj rod meniť len na športové účely. Testosterón však nemusí byť hlavnou príčinou výhod. Podľa výskumov hrá väčšiu rolu tzv. Lean body mass, teda telesná hmotnosť bez tuku, ale aj sila, či faktory ako sú výška a veľkosť tela. Výskum Emmy Hiltonovej a Tommyho Lundberga z roku 2020 napríklad dospel k záveru, že biologická výhoda trans žien, najmä pokiaľ ide o svalovú hmotu a silu, ktorú má vďaka puberte väčšina z nich, sa zníži len minimálne, a to aj keď liečbou znížia svoje hladiny testosterónu. Iné štúdie však preukazujú, že pri behu, veslovaní, bicyklovaní či šprinte transrodové športovkyne výhody nemajú. Tento rok vyšiel aj hĺbkový report Kanadského centra pre etiku v športe, ktorý analyzoval dekádu vedeckej literatúry. Existuje podľa neho len málo dôkazov, že by faktory súvisiace s mužskou pubertou, ako je napríklad veľkosť pľúc či hustota kostí, vytvárali pre transšportovkyne výhodu. A napokon, väčšina výskumov, ktoré dnes máme k dispozícii, má svoje limity. Chýbajú im väčšie a čo najkonkrétnejšie športové vzorky, ale aj vyhodnotenie po dlhšom čase, aby boli celkom jasné zmeny po rokoch hormonálnej terapie. Genetik a výskumník Eric Villain hovorí, že ak by teda mali byť transrodové ženy vylúčené z nejakých športových súťaží, je potrebné, aby bol dôvod založený na vedeckých dôkazoch. A to sa dnes v prípade mnohých športov nedeje. Podľa mňa v karate by ani jeden z nich nemal výhodu alebo nevýhodu. Tým, že sú tam také striktné, hlavne
vekové aj váhové kategórie, tak tam je malá možnosť, že by tam bola nejaká výhoda alebo nevýhoda. Pretože môžeme to brať aj tak, že ja ako dievča v minulosti som bol v najnižšej kategórii, ale tiež som tam mal superky, ktoré boli odo mňa oveľa vyššie. Ale boli chudšie, to znamená, že boli v rovnakej kategórii. A tiež to mohla byť nevýhoda, že ja neviem, mám kratšie ruky, takže na ňu tak nedosiahnem ako ona na mňa. Ja som zachytila aj taký návrh, že teoreticky by mohla vzniknúť nejaká zmiešaná skupina, normálne, že muži a ženy, a nikto by neriešil akoby to rozdeľovanie na kategórie mužské a ženské. Čo si myslíš o takejto ceste? Napadla mi aj takáto cesta, presne, že by sa to nejak zmiešalo a presne by sa to zmiešalo napríklad na základe nejakých výsledkov. Myslím, že v atletike sa dokáže človek nominovať na olympijské hry na základe toho, že dosiahne nejaký výsledok, že zabehne, ja neviem, 100 metrov za nejaký čas. A na základe aj tohto údaja vieme zistiť, že kde ktorý človek by viac pasoval. Neviem, či by sa to dalo takto spraviť, ale napadlo mi to tak, že ak niekto fakt dosahuje viditeľne oveľa lepšie výsledky, že to nemá zmysel, aby športoval v jednej alebo v druhej kategórii, lebo by to bolo pre neho vždy by vyhrával, tak to samozrejme, že nedáva zmysel, mal by ísť nejakým sebe rovným. Dodajme ešte, že Medzinárodná plavecká federácia minulý rok výrazne obmedzila účasť transrodových žien v súťažiach. Ako prvá však navrhla vytvoriť novú, otvorenú súťažnú kategóriu, v ktorej môže súťažiť hocikto bez ohľadu na pohlavie či rodovú príslušnosť. Ak ste dopočúvali až sem, mám veľkú radosť. O dezinformáciách a mýtoch by sa dal rozprávať ešte dlho, no toľko priestoru nemáme. Tak aspoň záverečná poznámka. Ak sa stretnete s nejakou informáciou o trans ľuďoch, ktorá bude znieť priveľmi extrémne a vzbudí vo vás silné emócie, zapnite si malý alarm v hlave. Porozmýšľajte nad tým, kto je jej zdrojom, či nie je vytrhnutá z kontextu a najmä overte si ju na viacerých miestach. Pred nami je už len záverečná 8. epizóda. V nej sa dozviete množstvo historických informácií o tom, že transrodoví ľudia tu boli vždy. Sľubujem, že to nebude nuda. S Janou Jablonickou Zezulovou sa vrátime nielen do antických čias či do 17. storočia, keď ženy vstupovali do armády ako muži, ale aj do Československa v 20. storočí. Povieme si, ako je možné, že boli lekári a vedci na našom území v otázke transrodovosti taký osvietený a progresívny, a tiež, kto bola tajomná Renáta, o ktorej písali noviny. Podcast Transfer pre vás pripravujem ja, Michaela Žureková, a na epizódach so mnou spolupracuje aj Adam Blaško. Transfer vychádza vždy v pondelok a môžete ho počúvať vo všetkých podcastových aplikáciách. Vašu spätnú väzbu si rada prečítam na mailovej adrese transfer@sme.sk.